Takže dobrý večer, nakoniec som príjemne prekvapený, že dosť ľudí sa našlo na diskusiu o Eurovale. A my sme teda už tam vonku, to bol pre tých, ktorí prišli až neskôr, tak na úvod 19.00 tu sedelo 5 ľudí, tak hovorím to, poďme von na pivo a pohár vína a guláš. Ale keďže teda sa rady rozrastli, tak sme sa vrátili, aj bola asi už zima. No ale už sme tam začali trochu debatiť, tak ja navrhujem, že budeme jednoducho pokračovať a kdokoľvek chce položiť otázku, tak nech sa páči, máme tu Veroniku, ktorá bude mať mikrofón a Veronika, možno, že tu pri tomto stolíku, aby ťa všetci videli, aj tí, čo sú vpredu, keby si sa zdržiavala, ďakujem ti. A ideme teda k tým otázkam. No a práve tá otázka, kedy sme sa rozhodli vrátiť sa sem naspäť, bola o tom, že ide sa Euroval zvýšiť z tých našich 5 miliard, sa pýtalo, vy ste sa pýtali. No, je to takto, že vklad Slovenska sa zvyšovať nebude. Celý Euroval funguje následovne. Euroval je akciová spoločnosť, ktorá má nejaký základný kapitál, nejaké základné imanie. Základné imanie je 700 miliard eur a z tohto základného imania sa povedalo, že časť splatia tie krajiny v hotovosti. To ako keď si založíte SROčku, napíšete si, že základné imanie SROčky je povedzme 100 000 eur a 20 000 by ste vložili na účet tej SROčky v hotovosti. No takže 700 miliard, z toho 80 je peniaze, ktoré pôjdu v hotovosti a ďalších tých zvyšných 620 sú peniaze, tzv. Kapitál na zavolanie. To znamená, keď to tam niekomu bude chýbať, tak on sa ozve a my potom s radosťou a s hrdosťou doplatíme. Prosím? Do 7 dní. V určitých prípadoch do 7 dní, to je vtedy, keď Eurovalu hrozí strata, ale k tomu teda prídem ešte. Nie je to vždy, teda dobrá správa, nie je to vždy do 7 dní, niekedy budeme mať aj 2 týždne času. No. A táto akciová spoločnosť má kapitál 700 miliard eur a ona vlastne môže, keďže má takéto obrovské základné imanie, ona môže ísť na finančný trh, na finančné trhy a požičať si peniaze. To požičiavanie peniazy prebieha tak, že Euroval, akciová spoločnosť ESM, vydá dlhopisy, dostane peniaze a za tieto dlhopisy kúpi, povedzme, španielské dlhopisy, lebo tie finančné trhy by tie španielské dlhopisy boli ochotné kúpiť len za 6-7% úrok, alebo vôbec, to napríklad v prípade gréckych. Takže Euroval do tohto takýmto spôsobom vstupuje. No a teraz sa pôvodný úmysel, to ešte, lebo ten Euroval vznikol, prvé myšlienky to začalo tak október 2010, že no, mali by sme zriadiť. My sme v auguste 2010 Slovensko odhlasovalo tzv. Dočasný Euroval. Vtedy bolo povedané, že bude len tento dočasný a žiaden trvalý. Povedala to Angela Merkelová, nemecká kancelárka, povedal to nemecký minister financií Wolfgang Schäuble a aj ďalší ľudia. Ale tak polovičná doba rozpadu sľubu politika je pomerne krátka v týchto veciach. Čiže už v októbri 2010 začali prípravy k trvalému Eurovalu. Vtedy tá kríza bola, tak ako keď na mňa si pustí presne oheň, hej, že začne vám horieť a viete to nejak hasiť tým ventilátorom napríklad, tak ten ohník je na začiatku malý a naozaj by stačilo vedro vody. Potom už keď sa rozrastie, tak vám nepostačí ani možno jak sa to volá ten? Ďakujem veľmi pekne. No a niečo podobné je s Eurovalom. Vtedy, v oktobri 2010, sa zdalo, že tá suma 700 miliard, že sakra, to musí fest stačiť na všetko možné. No len tá suma 700 miliard je 2,5 roka rovnaká, len dlhy zatiaľ rastú, problémy rastú, hospodárstva klesajú a už dnes 700 miliard samozrejme nestačí. No a teraz sú v podstate dve možnosti, lebo pôvodne bol plán taký, že Euroval má 700 miliard od tých členských krajín, on si teda môže 700 miliard požičať na finančných trhoch a tie posunie ďalej. 700 miliard mal by teda ten objem. Vlastne dokonca len 500, aby tam niektorým, aby neklesol ten celkový rating Eurovalu, ale to teraz nie je podstatné. Lenže medzičasom, jak teda sa to všetko nejak narastlo,
tak zistili súdruhovia v Bruseli, že 700 asi nemusí stačiť a treba s tým niečo vymyslieť, alebo tých 500 teda, že nebude stačiť a treba niečo vymyslieť. A vedia ale, jedna možnosť by totiž bola, že tak veď nech všech, každá krajina nech zdvojnásobí ten svoj vklad. Ale toto už oni presne vedia, že v takom Nemecku by neprešlo. Mimochodom, Nemecko platí 190 miliard na dotrvalého eurovalu a to už je teda vážna pálka aj pre Nemcov. A už vedia, že už tam neprejdu žiadne ďalšie peniaze, navyše ústavný súd sa vyjadril, že viac ako 190 to smie byť len vtedy, keď to opätovne schválili Bundestag a už to by skladka neprešlo. Tak vymysleli inú vec, vymysleli tzv. Pákovanie. Že euroval si požičia za štvornásobok tej sumy, čiže za 2000 miliard, za 2 bilióny, ale bude ručiť len za prvých 25%. 25% z 2 biliónov je tých 500, čo ten euroval má, čiže v tomto je to korektné, že keďže euroval má len 500 miliard eur na hranie, na kupovanie dlhopisov, na fungovanie, no tak povie, dobre, ja nakúpim za 2 bilióny, ale ručím len za prvých 25%, čiže tie nakúpené dlhopisy môžu klesnúť v hodnote o 25%, tie straty vykryjem investorom ja, povie euroval. Keď to klesne ďalej, tak milí investori, máte smolu. No ale kde je tam pes zakopaný? Dnes krajiny sa zložili na 500, na 700 miliárd a euroval môže nakúpiť len za 500. Aby tie krajiny prišli o úplne všetky peniaze, ktoré vložili, tak by vlastne tie nakúpené dlhopisy, tie španielske, museli klesnúť na nulu. Toto sa nestane. Ani grécke dlhopisy neklesli na nulu, tie klesli na 45% možno. To je v podstate vylúčené, že štátny dlhopis klesne na čistú nulu. Ale len keby klesol na čistú nulu, doteraz by bola 100% strata, by sme prišli o všetko, čo sme vložili. Mimochodom, teda ja hovorím o tých globálnych číslach, čiže 500 miliárd alebo 700 je ten celkový kapitál, za 500 sa bude požičiavať a z toho 80 bolo vložené v hotovosti. Na pomery Slovenska to znamená 5,768 miliardy, čiže 5,8 miliardy my sa zavezujeme celkovo a z tých 5,8 650 miliónov ideme platiť v hotovosti a z tých 650 sme práve dnes zaplatili 260 a takmer 400 behom budúcich dvoch rokov. No ale vrátim sa teraz tej pointe. Čiže my teraz, keď euroval teraz, keď povie, ja nenakúpim dlhopisy len za 500 miliard eur, a tým pádom 100% strata bude len vtedy, keď cena tých dlhopisov klesne na nulu. Euroval povie, ja nakúpim za 2 bilióny a garantujem len prvých 25%. To znamená, že napríklad Slovensko, ale aj ostatné krajiny, príde o všetky svoje peniaze už vtedy, keď ten dlhopis klesne o 25%. On už nemusí klesnúť na nulu, čo je fakticky vylúčené. Stačí, keď klesne o 25%. Keď niekto investoval na burze a používal tam tzv. Leverage alebo pákový efekt a potom mal tie final calls a podobne a už mu lepilo a podmutiekol a vyhováral sa, že nie je na telefóne. Tí, čo investovali, vedia, o čom hovorím, tí, čo nie, tak nech si skrátka skúsia predstaviť to, že euroval, keď sa pristúpi k tzv. Pákovaniu, čiže nakúpi dlhopisy za štvornásobný objem. Tým pádom, takže euroval si požičia 2 bilióny eur na finančných trhoch, za 2 bilióny eur pokúpi kadejaké pofiderné dlhopisy, grécke, španielské, talianské, portugalské, írske, ale čo skoro možno bude kupovať aj nejaké belgické, určite slovinské. Cyperské. A teraz tieto dlhopisy, cyperské, áno, a tie dlhopisy teraz, keď klesnú 25% v hodnote, čo sa môže stať kedykoľvek a pomerne rýchlo, tak my sme prišli o celý náš vklad. Doteraz to bolo tak, že by tie kúpené dlhopisy museli klesnúť na nulu, aby sme my prišli o celý náš vklad. V tomto je to nebezpečné riziko. Ďalšia otázka. A poprosím ale cez mikrofón, nech všetci počujú a hlavne naša kamera, lebo nahrávame. Pre mňa je zaujímavý ten začarovaný kruh. Skúste mi len tak jedným slovom vždy odpovedať. Od koho si Slovensko požičiava? No od finančných trhov, tam, kde euroval. Konkrétne. No a teraz, čo sú finančné trhy? Robia sa aukcie dlhopisov. Štátne aukcie máme tu na... Pýtam sa na to, že kto v druhej väčšine skupuje tie dlhopisy?
No dobre, takže začnem s tým, že kto sú finančné trhy. No, Slovensko má, slovenský štát, alebo vláda má agentúru, alebo ministerstvo financií teda, agentúru Ardal, agentúra pre riadenie dlhu a likvidity. A Ardal robí, procesuje vlastne ten štátny dlh, čiže Ardal požičiava, vydáva tie dlhopisy, robí aukcie dlhopisov alebo iným spôsobom, cez nejaké pokladničné poukážky si požičiava na finančných trhoch, drží to na účtoch, dokým to štát nepotrebuje. Napríklad teraz sú úroky pre Slovensko veľmi nízke, sú približne pri 2,8%. Teraz napríklad si štát požičal, Jozef Kolár vie toto úplne presne, ale to približne 11 mesiacov v predstihu. Že štát od dnes, keby si nedokázal požičať ani euro, tak 11 mesiacov vie financovať dlhovú službu, prevádzku štátu a podobne. A teraz, kto sú tie finančné trhy? No, sú to v prvom rade poisťovne, ktoré majú množstvo peňazí a musia ich niekde uložiť. Tam rátam aj DSS-ky napríklad, zrovna nie naše, lebo síce vlastne aj naše kupujú štátne dlhopisy, nekupujú akcie. Počno. Čiže sú to rôzne inštitúcie, ktoré zbierajú peniaze v mene ľudí alebo pre ľudí do budúcna. Penzijné fondy, DSS-ky, poisťovne. Lebo taká poisťovňa, ona roky inkasuje tie prémie poistné. Potom príde tsunami a potom platí miliardy alebo desiatky miliard v tom roku, čiže aj tie peniaze musí mať niekde. No a tieto, takéto inštitúcie v prvom rade. V druhom rade banky, keď čo majú ľudia poukladané na bankách peniaze, tak banka zoberie za to kúpi. V treťom rade, tretia skupina, to sú nejaké napríklad investičné fondy, ktoré, keď napríklad máte Tatra Asset Management a podobne, takéto investičné fondy. Čiže toto sú, tomuto sa hovorí finančné trhy a robia sa tie aukcie tam, keď si niekde povedia, no dobre, my by sme chceli kúpiť slovenské dlhopisy, tak zúčastnia sa tejto aukcie, pozrú, aké sú sumy, aké sú úroky, keď chcú, tak kúpia. Čiže... Ja som smeroval to asi k tomu, že banky, poisťovne a tak ďalej. V konečnom dôsledku všetky banky a poisťovne patria, poviem príklad, ja neviem, AXA Group, momentálne najväčšia finančná skupina na svete, dnes ovláda aj banky a poisťovne. A čo je zaujímavé, že vlastne požičiavame si od bank, respektíve od nejakej finančnej skupiny a zároveň tie isté peniaze idú potom na záchranu bank, kde z pravidla tie isté finančné skupiny, respektíve akcionári, vlastnia aj podiely v týchto bankách. Ano. Že mne to príde úplne taký kanibalizmus, že požičiavame si od bank a vlastne naspäť im vraciame tie peniaze, ale v konečnom dôsledku za to niekto platí úrok. Daňovník. Áno. V konečnom dôsledku niekto znáša škody, to daňovník. Vždy daňovník. Tak. Vôbec to nie je kanibalizmus. Tie banky sú nekanibalizmus. Lebo mne to prípada teraz... Lebo ten euroval mne príde vlastne celý o tom, že vlastne tie banky, respektíve tie finančné skupiny, ktoré dnes, ako všetci viete, že máme vo svete strašne veľa bank a poisťovní, ale v konečnom dôsledku málo kto vie, že tá akcionárska štruktúra tých bank a poisťovní sa vždy sústreďuje niekde. To znamená 2, 3, 4, možno 5 veľkých spoločností ovláda väčšinu trhu finančného. A vlastne ide mi o to, že tieto vlastne skupiny držia vlády pod krkom. Ja by som to až takto sprisahanecky nevidel, ale s tou poslednou vetou musím s vami súhlasiť. Je to tak. No ale toto nie sú nejaké anonymné skupiny a nikto nevie, čo sa za nimi skrýva, alebo to ani nie sú nejaký, že tuto Rockefeller, Rothschild a neviem kto a teraz oni tu riadia celý svet. Najväčší investor na svete v týchto dlhopisoch alebo finančný investor je investičný fond, ktorý sa volá CalPERS. CalPERS to je nejaké, nie CalPERS, sorry, PIMCO. PIMCO. A to je spoločnosť, alebo predsa len ten CalPERS. Trošku sa mi to pletie, sorry. CalPERS to znamená California, volačo, dôchodky, pensions, to pečko je pensions. To sú, oni majú niekoľko miliónov zákazníkov, ktorí si tam šetria na dôchodok. Každý mesiac, neviem, $100, lenže dokopy krát stovky mesiacov, krát milióny zákazníkov, to spraví obrovské množstvo peňazí. Tento CalPERS je okolo 1400 miliard a PIMCO je
veľmi podobná suma a oni majú samozrejme obrovskú moc, ktorá sa generuje z toho, že majú milióny zákazníkov, ktorým spravujú peniaze. Ale to nie sú ich peniaze, ktoré spravujú. Potom sa ale stane také niečo, že banka, povedzme banka Španielsku, má veľké oči, financuje projekty realitné, veľakrát idú oni sami, potom bublina splasne, zrazu doteraz mali za 100 miliárd realitných projektov, aj to reálne vedeli predať, rok neskôr, že to len 70 miliárd, nevedia to predať za viac ako 70, strata je 30 a potom prídu nariekať, štát, prosím ťa, zachráň nás. Tam samozrejme je obrovská chyba, ktorú robia vlády a tam sa dá tvrdiť, že tieto banky držia tie vlády pod krk a najmä tým, že oni potom dojdu, že bude tu chaos a 10 tisíce ľudí príde obity a neviem čo a oni pekne idú zachraňovať, ale teraz to už doťali do dokonalosti, lebo už si nezachraňujú Španieli svoje banky sami, ale pekne požiadajú napríklad nás. A my teda s radosťou a hrdosťou zachránime nejakú tú banku španielsku. No, ja si nemyslím, že peniaze musia byť kryté zlatom, keby platilo to... No veď áno, keby sa netlačili, tak. Keby sa dokola netlačili, tak nemusia byť kryté zlatom. Áno, áno. Je tam to zlato, aby sa nedali tlačiť. Prosím? Kvôli tomu je tam to zlato, aby sa nedali tlačiť. Ale to zlato vie byť aj nahradené. Ukázalo sa napríklad v Nemecku, povedzme v 80. rokoch, že zlato vie byť nahradené aj súborom pravidiel a teraz narážame na to, čo pán Kováč vždy zvykne vraviť, v našej dobe chýba morálka. Pred 20-30 rokmi boli veci, ktoré sa skratka nerobili. Jedno, či to bolo možné, nebolo možné, nerobilo sa. Keď raz úloha nemeckej spolkovej banky, Bundesbank, bola strážiť stabilitu cien a dávať pozor na to, aby hodnota peňazí sa neznižovala a boli nezávislí, tak to aj naozaj robili. Tam boli ľudia ako Karl Otto Pöhl alebo Tidmayer, to boli skratka ľudia s veľkým L. Lenže dnes my máme nejakého pána Draghiho z Talianska, ktorému to je úplne, úplne jedno. Ktorý to skratka... Prosím? Som na kamere, takže som prepočul. Dobre, nech sa páči, ďalšia otázka. Potom, prepáčte, Veronika, máme dva mikrofóny, že? Ja by som poprosil vždy aj ďalší, kto bude mať otázku, keby potom rovno sa zmocnil mikrofónu. Takže potom to pánovi, kto sa chystá s otázkou. Veronika vám donesie mikrofón, dobre? Keď tu mladý muž. Takže nech sa páči. Ste hovorili, že vlastne pri tom napakovaní na 2 bilióny vlastne už pokles 25% znamená vyčerpanie... Znamená 100% stratu, áno, úplnú stratu nášho vkladu. Čo klesne o 50%. Potom tratia tí investori. A nemôže sa stať, že ten najvyšší v eurovale povie, že treba doplatiť do 14 dní ďalších 500 miliard? V eurovale máte, tá zmluva eurovale, ona má také tri úrovne doplácania. Toto, čo vravíte vy, to je taká, že muselo, áno, môže sa to stať, že dojdu niekde v Bruseli, to navrhnú, ale toto konkrétne sa rieši v článku 10, že tam by museli rozhodnúť národné parlamenty. Tak, ako rozhodla Slovenská národná rada teraz v júni, že my budeme platiť tých 5,7 miliardy, tak by musela opätovne rozhodnúť, to je priamo v mene napísané, že dobre, ideme to zvýšiť o 50% alebo o 100, tak ďalších 5,7 by museli znovu národné rady schváliť. Tam je pomerne, medzičasom je pomerne nízka pravdepodobnosť, že by to opäť prešlo nejakým parlamentom. Nehovorím tu o slovenskom, to 83 kolesíkov schváli, čo im povie veľký vodca, ale také Nemecko, Fínsko, to by už boli vážne problémy. Ale tam sú iné úrovne rozhodovania, ktoré sú ďaleko nebezpečnejšie. Poprvé, máte radu guvernérov, to sú len ministri financií, ktorí môžu rozhodnúť o tom, že zvýši sa ten podiel na to splatenie toho hotovostného vkladu, lebo Európa má 700 miliard celkové základné imanie, z toho je 80 miliard už splatených, ostáva 620. A o tých 620 už nebude rozhodovať parlament, ale len ministri financií, ktorí si povedia, že OK, ideme navýšiť. Ešte stále je to, že musia rozhodnúť všetci. Že je tam teda právo veta. Ale to je prvá možnosť, kde môžu rozhodnúť. Druhá možnosť, kde môžu rozhodnúť, je taká, že euroval nakúpi dlhopisy,
povedzme španielské, a tie išli do straty. A tam už nerozhoduje rada guvernérov, ale tam už rozhodujú... Úradníci. Prepačte, mi je rada guvernérov a potom je ešte správna rada. Tam sú dve rady. V rade guvernérov sú ministri financií, ale v tej správnej rade už máte, to je nejaká výkonná rada, tam už sú len úradníci, čo bez akékoľvek demokratickej legitimácie, tam už ide niekto, kto je menovaný, že ty tam chod zastupovať. A toho menuje ministerstvo. Nie som si teraz istý, buď ministerstvo financií alebo vláda. Je to v každej krajine inak. U nás to bolo, keď my sme boli vo vláde, tak u nás to menoval minister financií. Je možné, že dnes to je vláda. Toto neviem, ale je to jedno alebo druhé. V tej správnej rade pošle úradníka a tí úradníci rozhodnú o tom, že tu sa išlo, že španielské dlhopisy išli do straty, tak prosím vás pekne, doplaťte peniaze. A potom je ešte tretia úroveň, a tá je najnebezpečnejšia. Ono to má ešte generálneho riaditeľa. A generálnemu riaditeľovi, keď jedného dňa svitne, že hrozí, že on sa dostane, že ten euroval sa dostane do platobnej neschopnosti, napríklad preto, že euroval si požičal 1 miliardu eur, za ňu kúpil grécke dlhopisy na 3 roky. Po 3 rokoch by tie dlhopisy mali byť splatné a on by mal splatiť to, čo si požičal. Gréci povedia, že sorry, nevydalo, a on nemá miliardu na účte, ani nevie nič iné rozumne predať, tak mu hrozí, že bude v platobnej neschopnosti. Stačí, že hrozí, že bude v platobnej neschopnosti a jeden jediný človek, to je ten generálny riaditeľ, vyzve krajiny a tie musia do 7 dní poslať peniaze v hotovosti. To je to, čo pán Kovár spomínal. Do 7 dní. Ale to nie je potom ten podobný prípad, ako keď klesne o tých 50%? Nie, lebo keď len španielské dlhy si klesnú, ale ešte nie sú splatné, aha, tak on ako môže byť kľudný. On si povie, no to až o 3 roky, dotedy sa to zotaví, neviem čo. No ale ja som myslel, že keď, v dobe splatnosti, keď to bude 50%. A keď to bude v dobe splatnosti 50%, tak on tu povie, že chlapci, kleslo to na 50%, ja vám zaplatím 75% sumy. Ako to je ošetrené nejakými procesmi, že euroval bude ručiť, ale to je tak, pokiaľ to bude, že zvýšená tá kapacita, pokiaľ bude to pakovanie, to v tomto momente ešte nie je. Momentálne je to tak, že môže nakúpiť len do 700 alebo do 500, čiže nakúpil, to kleslo o 50%, ale tu musí zaplatiť všetko. A na ten rozdiel zobere z toho svojho základného imania, kde teraz dostal 80 miliard, to je tých našich 600 miliónov. Keď mu to nebude stačiť, tak tá správna rada môže rozhodnúť o zvýšení. Alebo o odpise, ak to bude príliš veľa. Alebo o odpise sa to bude musieť odpísať, hej? No to sa odpíše už pri tej splatnosti samozrejme, len niekto bude musieť tomu investorovi zaplatiť celú sumu. Ešte raz, trvalý euroval bude fungovať tak. Oni to základné imanie, ktoré budú mať, to nebudú používať. Za tie peniaze nebudú kupovať španielské dlhopisy. To budú sušiť na účtoch. Ale s tým budú ručiť. A dojdu, požičajú si na finančných trhoch, si požičajú 1 miliardu eur a za ne kúpia španielské dlhopisy. Trojročne. Po 3 rokoch sa zistí, že španielské dlhopisy majú hodnotu 50%. Čiže oni, no, to je vlastne tak, že tá hodnota 50%, ona má zmysel počas tých 3 rokov, lebo s tými dlhopismi sa dá obchodovať aj pred ich splatnosťou. Tam hrá rolu, či to je 50%. Ale keď už dojde ku dňu splatnosti, tak oni musia zaplatiť všetko. Oni nepovedia, že tak zaplatíme polovicu. Dneska, keď tie dlhopisy splatia alebo nesplatia. Ale v prípade, že by ich nesplatili, tak trvalý euroval vtedy zobere z tých svojich peňazí, ktoré si suší na účte a vyplatí toho, kde si požičal. Vlastne on ručí len tými peniazmi. A keď nebude stačiť, potom rozhodne, keď sa tých 80 miliard týmto spôsobom minie, tak potom rozhodne správna rada o navýšení tej hotovostnej zložky. Rozumiem tomu. To znamená, že Grécko bolo v tomto nejaká výnimka, ten odpis k Grécku? Grécko, euroval, trvalý euroval, až teraz začína existovať, ano, tento mechanizmus. Ale ten odpis, ktorý bol predtým, z toho predchádzajúceho. Áno, tam v podstate boli súkromné banky donútené, aby sa zriekli, lenže zároveň treba povedať, že sa nemuseli zrieť žiadnych úrokov. Žiadnych. A tam sú pomerne vysoké úroky, čiže tie ich straty sú ďaleko menšie ako to, čo nakoniec odpísali. Mimochodom teda Grécku to nijak nepomohlo, lebo opäť sú cez 300 miliard. To bolo tak, že Gréci boli pri 350,
alebo 340, odpísalo sa im 100 na 240 a už teraz sú pri 303, čiže oni vedia rýchlo vyrovnať takéto drobnosti. A v druhom kvartáli, odbočím trošku, v druhom kvartáli 2012, čiže teraz, za mesiace apríl, máj, jún 2012, dva roky potom, čo Gréci tak urputne šetria a reformujú a neviem, čo robia, jak to super už ide, stúpol grécky dlh najviac v histórii. Stúpol o 23 miliard eur, stúpol dlh. To je neprestaviteľná suma. HDP Slovenska za 3 mesiace je asi táto suma. 23. Trošku menej, možno, že 18 je HDP Slovenska. V Grécku len dlh stúpol o 23 a to je krajina, ktorá je raz tak väčšia ako Slovensko. Ja mám tiež do taktu F1, samozrejme, tam dúfam, že aspoň nejaké voľné lístky dostaneme. Tu poprosím mikrofón a nech sa páči. Dobrý večer, ja mám otázku ešte, respektíve takú poznámku k tomu leveragingu, k tým 2 biliónom. To v zásade ešte nie je isté a pravdepodobne o tom rozhodnú práve trhy, že či sa to uskutoční alebo nie, lebo Čína už svojho času povedala, že ona na niečo také nepristúpi, respektíve jej banky. Čiže ak by aj k tomu leveragingu nakoniec došlo, tak spomínali ste, že teda Euroval bude poskytovať pôžičky, respektíve skupovať dlhopisy za 3,5% od Španielska a týchto zachraňovaných krajín. Ak však k leveragingu by došlo, tak Euroval by nebol schopný si pravdepodobne požičiavať za 3,5%, možno by si požičiaval ešte drahšie, pretože ten investor je v riadnom riziku, ako áno, my sme tiež ako krajiny, ale investor si, myslím, viacej váži peniaze svoje ako politici verejné. Čiže tam by som sa asi nevidel také isté, že tam k tomu tým 2 miliónom alebo k tomu vôbec k tomu pákovaniu príde. No ono sa aj v minulosti stalo, že ten dočasný euroval mal problém vôbec si peniaze požičať. Čiže áno, nie je isté, že si dokáže 2 bilióny len tak požičať. Ale oni, keď to budú robiť, tak už budú mať nejakú generálnu dohodu, povedzme s tou Čínou spravenú, že 3/4 tej sumy, alebo nejakú veľkú čiastku tej sumy, čo si chcú najvyššie povedať, už budú mať prislúbenú. No ale každopádne môže sa stať, že úroky, za ktoré si euroval bude požičiavať, budú vyššie, ako on požičia nejakému Španielsku. Čiže no tak potom dobe ešte budeme im aj úroky. Ale nezabudajte, s hrdosťou a radosťou to budeme robiť. Hej, im aj na tie úroky budeme doplácať. Nech sa páči. A vzadu bolo. Páči. Ďakujem. Ja by som sa chcel spýtať, že hovorili ste teda o tom, že keď napríklad Gréci prestanú platiť, tak príde euroval a vyrovná to. A teraz ja mám otázku, že ja keď si požičam peniaze, tak mám vždycky nejaký nôž na krku, hej, že ja neviem, požičam si hypotekárny úver, nebudem splácať za byt, tak mi ho zoberú. Alebo zoberiem si spotrebný úver na auto, nebudem ho splácať, tak príde exekútor a zoberie mi auto, alebo budem strkávať zomzdy. Najprv auto a potom vám zexekuje plat. Napríklad. A teraz majú aj Gréci nejaký nôž na krku, že však akože keď to nesplatia, tak no, že čo potom? Alebo môžu, lebo ja mám pocit, že oni nemajú motiváciu splácať. Jasné, že nemajú. Normálne to je tak, problém. Normálne to je tak, že štát ručí celým svojim majetkom. Grécky štát má veľa majetku, len oni o tom nejak nevedia, nemajú to riadne spísané. Kataster tam nefunguje, ak by fungovať mal. Preto boli aj také pokusy, že správame nadnárodný holding, do ktorého Gréci budú musieť vložiť majetok a ten bude ručiť a keď nebudú platiť, tak sa skrátka z toho zobere. Ostrovy, firmy, prístavy, lietadla, čo mali tam tie dve. No, to je bežný postup napríklad pri nás, áno, pri nás občanov. No ale to vstúpila do hry politika, čiže toto sa o tomto sa veľa rozprávalo, nakoniec sa to nespravilo. Napríklad aj trvalý euroval, ono bolo už pred pol rokom, alebo aj pred rokom možno, prvá verzia zmluvy na svete a tam bolo napísané. V oprávnených prípadoch sa bude požadovať účasť súkromného sektora. Teraz sa zo samotných paragrafov to vypadlo úplne, už je to len v takej preambule, ktorá je menej záväzná. Tam už je napísané, vo výnimočných prípadoch zvážime účasť súkromného sektora. To úplne potichu sa toto stalo. Lebo s tou účasťou súkromného sektora napríklad súvisí aj to, že čím bude štát ručiť a tak ďalej. To sa všetko tak pekne postupne zametie pod koberec, potichu to vypadne a nakoniec máte zmluvu, kde generálny riaditeľ do 7 dní zavolá, teda zavolá a do 7 dní
Musíme platiť. No, na... Prosím? S imunitou. A ešte s imunitou, áno. Čiže na vašu, ale odpoveď na vašu otázku, že nie, takto to tu spravené nie je v prípade Grécka. Čiže nie, nemá žiaden nejaký, ako som to nazval, môž na krku, niečo, čo by ich nutilo. A teraz druhá otázka? Nemá, i keď, keby, neviem úplne presne, čo by som stalo, keby napríklad teraz Grécko vyhlásilo platobnú neschopnosť, teda no, stalo by sa členom Parížskeho klubu, tam by sa zrejme nejak išli dohadovať, zrejme by tam aj došlo k nejakým, možno, že niečo mali sprivatizovať alebo volačo, ale to sú veľmi málo pravdepodobné veci, že naozaj by Gréci svojim majetkom, veď Grécko má 6000 ostrovov, tak vedia predať, ale to viac menej vylúčené, že by sa také niečo stalo, lebo tam dojde do hry už potom hneď grécka hrdosť, a veď my, kolisko demokracie. A navyše, áno. Nech sa páči. Ja budem kričať. Počkajte, nie, vy dostajete mikrofón, pán Galán, ale ešte pred vami otázka. Ja som sa tiež chcela spýtať na podobnú vec, motiváciu, ale mňa zaujíma aj motivácia tých ľudí, čo rozhodujú. To znamená ten rozhodovací proces okolo toho Eurovalu, lebo priamo v ňom tí ľudia, ktorí rozhodujú, môžu byť za to akokoľvek na niektorej úrovni stíhaní, alebo hrozí im niečo, majú nejakú motiváciu rozhodnúť správne? To je tak, že mali by mať, ale nakoniec my všetci predsa tušíme, že povedzme taká gorila vyšetrená nebude. I keď dobre, ale byť, nikto z nich na žiadnej úrovni? Mala by tá gorila predsa byť vyšetrená, áno, sú dôkazy, je to jasné a všetci tak tušíme, že sa v tom nič nestane. A presne toto isté je v Bruseli. Tam nejaké osobné pochybenie alebo zlyhanie nejakého jednotlivého človeka, ja vylučujem, že niekto tam bude nejak postihnutý. Aj preto oni robia väčšinu rozhodnutí kolektívne. Pekne, tam sa zbúcha 16-17 ministrov financií alebo 17 premiérov. Naša premiérka sa postaví a povie, no veď tých 16 sa predsa nemôže mýliť. A tým pádom odsúhlasia hociakú somarinu a tam sa nikomu nič nestane. Áno, napríklad, no. Čiže nie, tam sa určite nikomu nič nestane, ale tá motivácia, prečo to robia, to je veľmi zaujímavá otázka, ja som aj nad tým rozmýšľal. A ako dnes to už robia z takej, že ani nie ješitnosti, ako z takého dôvodu, že sakra vede, nemôžem teraz po dvoch rokoch, čo sme toľko prachov už ako vyhodili von okno, nemôžem si priznať chybu, už budú do poslednej kvapky krvi tvrdiť, že takto to musí byť. Ale na začiatku tam bola možnosť povedať, že nie. Ja nerozumiem prečo. Vtedy bol taký ten hlavný štváč za tým, šéf vtedajšej centrálnej banky, ten sa volal Trichet. A on najviac tlačil na to, že treba tých Grékov zachrániť. A ja neviem, čo bola jeho skutočná motivácia, na čo to robil, lebo vtedy ich mali pekne pustiť kade ľahšie, presne ako predpokladala zmluva o fungovaní Európskej únie v týchto prípadoch. Dnes by bol, áno, toto bola silná motivácia, že boli by francúzske, nemecké banky prišli. Vo Francúzsku ten pomer bol taký, že ten prvý záchranný balíček, lebo vtedy si fakt všetci mysleli, že my dáme prvý záchranný balíček a vec je vybavená. To bol ten, ktorého sa Slovensko nezúčastnilo. Vtedy ten pomer bol taký, že francúzsky štát zaplatil 17 miliard, ale francúzske banky mali pohľadávky 70 v tom čase, to si pamätám. Čiže toto mohla byť taká motivácia, že veď nebudeme predsa, aby... Ale inak tam sa stalo, a to bude čím neskôr, tak tým jasnejšie bude vidieť, že najväčšia chyba, vôbec úplne najväčšia kardinálna chyba, ktorú spravili bruselskí politici, tak bola 5. marca 2010, kedy rozhodli o záchrane Grécka. Tento deň bol osudný pre celú eurozónu. Toto je začiatok konca. Sa to bude chvíľu naťahovať. Samozrejme, neviem, či rok, či 5, či 45 rokov po vojne si všetci vraveli, že bože, tí komunisti, ak to tu riadia, tak to nemôže fungovať. To vydržia ešte 2-3 roky a nakoniec až do 89. vydržali to tu tak mrviť. Čiže nikto nevie, čo sa bude diať ďalej s eurozónou, ale nebude to dobré. A dojde k masívnym škodám a ten deň, kedy sa dá potom povedať, že začiatok konca, tak to je 25. marec 2010. Vtedy došlo k fatálnej chybe, že odsúhlasili prvú požičku, odtedy sa to s nimi vleče, lebo teraz čo? Grécko má dostať 31 miliard eur, ďalšiu splátku. Nič neplnia, nič. Takto, zďaleka neplnia to, čo plniť majú.
Už im dali ultimátum, že do 18. októbra majú nejakých 98 opatrení uzákoniť. To Gréci, že akurát sa zasmejú nad tým. A potom Medzinárodný menový fond už vyhlásil, no dobre, musím im dať odklad a už to nejak všetci riešia, ale problém je iný. Gréci si medzi časom, lebo finančné trhy vedia, že tie peniaze skrátka prídu. Gréci si požičali 30 miliard, už oni tie peniaze majú. Oni si ich skrátka už požičali na tam dve, tam tri, tam štyri. A to až teraz nejaký audit bol robený, včera sa mi zdá. A zajtra chcem o tom na Facebooku písať. Gréci si už požičali tie peniaze, čo majú dostať. Oni si skrátka o to zvýšili, preto boli aj tie také masívne narasty tých dlhov. Čiže toto už je čisté kocúrkovo. Pán Gala, nech sa páči. A hneď, áno, pána potom vy. Takže ja? No, takže včera, keď sa tu hovorilo o akú majú motiváciu, aký majú nôž na krku, prečo, alebo ako sa vôbec Gréci cítia, tak včera bol zaujímavý rozhovor na ČT24 večer v Hyde Parku s takým nejakým rektorom nejakej podivnej gréckej univerzity v Prahe. A boli tam otázky na neho, že teda, jak, že prečo vlastne by sa im malo pomáhať a on povedal... No nie, lebo v obchodnom registri ani vyučovací proces nemá, má tam len obchodovanie a poskytovanie služieb a nie je akreditovaná. Ale tým chcem povedať, len proste to chcem povedať, že on povedal jasne, že no viete, požičiavať nám treba preto, lebo keby ste nám nepožičiavali, tak Európa bude mať väčší problém. No. Čiže oni už ani nemajú pocity nejakého záväzku, oni jednoducho vydierajú, oni si uvedomujú, že proste, alebo teda argumentujú tým, že bude väčší problém, keď sa nebudú držať bez akejkoľvek perspektívy. Ale najtragickejšie je to, že v tom diváckom hlasovaní v Česku ten človek dostal 76% ako podporu. To je slušné. Takže ja si myslím, že my sme, alebo aj Sloboda, Solidarita a Slovensko trošku ďalej v tom občianskom uvedomení, Česi im fandili. Dobre to robíte proti tým sviniam banka. Lebo nemusia platiť. No, ešte takže treba v Česku trošku možno s Klausom, možno aj alebo niekým urobiť družbu a trošku to spropagovať tiež, lebo... Klaus je tam taký sám vojak v poli v tom Česku. No tých 76% bolo dosť. Každopádne ešte Gréci dostali aj takú malú tlačiarničku na peniaze a celkom usilovne ju používajú a tlačiarnička sa volá ELA. ELA úvery. ELA to je skratka pre Emergency Liquidity Assistance, čiže núdzový, respektive pomoc v núdzovej, v núdze o likviditu, čo naozaj sa má len teda núdzovo využívať, ale oni teda celkom usilovne to využívajú. A je to vlastne možnosť, že Grécka národná banka môže generovať sama peniaze. To nie, že tlačia fyzicky na papier, to už sme dávno opustili túto dobu. Stlačí Enter a miliarda svieti. Keď si pozrite home banking a tam vám svieti nejaké číselko, že to je stav vášho účtu a teraz si predstavte, že by ste mali možnosť, že nezdá sa mi, prihodím si miliardu Enter. A takto vlastne oni generujú peniaze, no a potom oni... No, nie, no lebo teraz je otázka, že čo, Grécka národná banka si vyrobí peniaze a niečo sa s nimi musí stať. A nemôže len tak ich, že rozdať medzi ľudí, alebo nechať ich niekde na schodoch a už niekto si to zoberie. Oni musia to dostať do obehu. A to sa dostáva tak, že dojde grécky štát a vydá dlhopis. Grécky štát vydá dlhopis, Grécka komerčná banka tento dlhopis kúpi, uteká s tým dlhopisom do Gréckej národnej banky a povie, že tuto mám dlhopis za miliardu, požičaj mi tý miliardu a tento dlhopis ti dávam ako záruku. Všetci vedia, že to nemá žiadnu hodnotu, ten grécky dlhopis, ale takto pekne, ale on to otočí 4-5 krát a takto vzniklo tých cesty ELA úvery. Oni majú ďaleko viac napožičiavané ako len tých 30, ale tých 30, čo som spomínal, to si len za posledné nejaké 2-3 mesiace požičali a všetci sú teraz z toho splašení a vlastne nemajú inú možnosť, ako im už tú poslednú, teda tú ďalšiu, čo poslednú. Posledná je to, že doteraz, ale ďalšia splátka, 31 miliard, oni vlastne už nemajú šancu, nemajú možnosť im túto splátku nedať, lebo oni si to už vyťahli vopred, Gréci, tak potichu, no.
Nech sa páči. Dobrý večer, prajem. No, ja sa priznám, že ja nie som teda ekonomický expert, čo si mi zdá, že ste tu všetci okrem mňa, som z inej oblasti trošku, ale najprv by som tým Grékom. Ja som s nimi dosť žila a ešte sa s nimi sem tam stretávam v Prahe. Vy viete po grécky? Málo. Málo, už som to zapýtala. Áno, no ja som mala syna, hokejistu Konstantíny Disačo, mám Grékavca. Ale teda tu žili, no. Občianske vojny. Ale nie o tom som chcela hovoriť. Ale jedna príbuzná, ktorá žila celý čas v Česku, proste žila v Prahe, potom išla na nejaký čas, po 89. tam do Grécka a jej dali vyše 2000 eur. Nehovorila táto príbuzná, ktorá žije v Prahe, hovorí, čo, ja to ona nevedela, že čo s peniazmi. Nasadili jej taký dôchodok. A proste takéto dôchodky oni tam majú aj dnes. Ale zase táto príbuzná hovorila jednu vec, že bola veľmi naštvaná, že proste to takto urobili s Gréckom, lebo hovorí, všetci Gréci nadávajú, že mali ich pustiť k vode doslova, že oni by sa boli dávno zotavili inak, ale že vedia, že toto sú len záchrany francúzskych a nemeckých, dnes už nie, na začiatku to boli, dnes už nie, ale presne ako vravíte, mali ich pustiť a oni by sa zotavili. Lenže 2,5 roka zachraňovania v Grécku spôsobilo to, že majú druhú najvyššiu nezamestnanosť na svete, že priemyselná produkcia je na úrovni 70. rokov, recesia, dosť výrazný pokles HDP 6. rok po sebe. V Grécku sa predá aut. Za september sa v Grécku predalo nejakých 2000 aut, čo 10 rokov dozadu sa tam predávalo mesačne 20,000 aut. Predaj aut im klesol na desatinu. Predaj ceny nehnuteľnosti, alebo aj mzdy samozrejme, to všetko. Úplne ako grécka ekonomika, tá tzv. Trojka, to je tá skupina expertov z Európskej centrálnej banky, z Medzinárodného menového fondu a z Európskej komisie, ktorá chodí teda do Grécka dozerať na to, aby robili tie reformy v úvodzovkách, ktorá vlastne procesuje to zachraňovanie, tak tá trojka zlikvidovala Grékom ekonomiku. Úplne. Keby oni pred 2,5 roky boli odišli, mali by dnes najhoršie za sebou, mali by vlastnú menu, tá by silne zdevalvovala, to je pravda. No ale bolo by zaujímavé tam ísť na dovolenku konečne. A nie napríklad. V tom jakýsi medzinárodný zámer? No, to sme sa o tom bavili, že na začiatku to bolo, že tie nemecké, francúzske banky tam mali napožičiavané, tak chceli to dostať, ale dnes, ja si myslím, že aj taká Merkelová vidí, alebo aj ten francúzsky prezident Hollande, že tá cena bola príliš vysoká, že oni si tu pár desiatok miliard zachránili, ale to Grécko je tak bezodná diera, že to ich bude stať stovky miliard. A to bude utekať cez to a utekať a hlavne je to v rozpore so zákonom. Toto je možno veľa väčší problém ako to, koľko to stojí peniazy, že tu sa neustále porušujú zákony a nie hociaké. Porušuje sa Európska ústava, porušuje sa štatút Európskej centrálnej banky, na základe ktorého celá je, alebo stanoví teda, na základe ktorého funguje ECBčka, to sú vážne veci. Ako, ja som prekvapený, že oni sa tak cítia byť nad ľuďmi, že pre nich pravidla neplatia. Ja vám poviem, ten môj bývalý, teda príbuzný, on mal takúto proste zásadu. Hovorí, Vyžiarko, my třeba pôl roku nic nedeláme, přemýšlíme, pak nieco vydeláme, a za spôl roku nedeláme. To je taká... To je veľmi sympatické, ale mne sa nechce to platiť, no to je problém. Ale ja sa teda ako laik pýtam, aby som tomu rozumela, aspoň trošku. Tie peniaze, čo teraz tam proste dali, napriek tomu, že naši ľudia tu nemajú pomaly na dobrú stravu a na lieky a neviem čo všetko, tak tam to ide v miliardách, tu nám pridávajú možno po 3 eurá na dôchodky. To, ja to chápem tak, že tie peniaze vlastne dali teraz ako do banku. To nie je požička, ja to nechápem ako požičku. To je ako do banku, to je ako, že dajte to tam a už sa na to nepýtajte. No nie, to je tie peniaze, ktoré Gréci dostali doteraz, tak to išlo pod rôznymi vysačkami tie peniaze. Niektoré boli na odlženie bank. Myslím teraz tú splátku, čo teraz... Tých 31 miliard? No to bude pripísané priamo... Oni tam totiž, eurozóna, alebo teda tá trojka, tam zriadila špeciálny účet na tie peniaze v Grécku,
z ktorého môžu len pod dohľadom tej trojky odchádzať peniaze. Čiže teraz tie peniaze, tých 30 miliard príde na účet a poplatia sa z nich nejaké zahraničné dlhy. A ten euroval, to teraz stačuje, čo Nie. Tieto peniaze, tie prídu ešte z dočasného eurovalu. Ten trvalý euroval, o ktorom sme sa celý čas bavili, ten vznikol len 8. októbra a do 12, čiže v pondelok, a do 12. do zajtra majú všetky krajiny splatiť peniaze. On ešte nepožičal nikomu, ten trvalý euroval, ten len začne požičiavať. Prvá krajina bude Cyprus, potom Slovinsko a potom to vyzerá tak, že bude na rade Španielsko a toho zrejme, alebo takmer položí, lebo to je obrovská palka peniazy. Ale tie peniaze, ktoré išli do Grécka, oni išli, prvá várka peňazí, to boli bilaterálne pôžičky jednotlivých štátov, tam sa Slovensko nezúčastnilo. Druhá várka, druhý záchranný balík bolo z dočasného eurovalu, to bolo, kde Iveta Radičová povedala, že do Grécka nepôjde ani cent, tak to je tá miliarda. A z toho druhého záchranného balíku teraz má ísť posledná splátka. A tá, keď bude zaplatená, oni samozrejme po tých peniazoch len tak zahučí, keď tam prídu. A oni o 3 mesiace neskôr budú akože sakra čo s ďalšími peniazmi, niekde by sme mali zase niekoho skásnuť. Dobre, ako to vidíte vy, to budú mysleť teda tak pre Slovensko? No, budeme celkom slušne platiť. Ono teraz to je tak, že všetci títo ľudia v Bruseli majú nádej, že keď to celé len dostatočne nafúknú, že nakoniec sa nič nestane, že sa im to nezosype. Ale ja mám tú obavu, že sa to zosype a potom budú splatné tie veci, kde my sme sa zaviazali platiť. My sme sa zaviazali platiť 1 miliardu 200 miliónov na španielské banky, alebo 1 miliardu, aby som nepreháňal, a 1 miliardu 300 miliónov vrátane teraz tej aktuálnej splátky do Grécka. Toto sú naše aktuálne záväzky. To máme 2,3 miliardy plus, tam sú ešte nejaké peniaze v tom dočasnom eurovale, ale toto sú zatiaľ konkrétne záväzky 2,3 miliardy eur. Tak to máte, si môžete pozrieť. 39 miliónov slovenských a tam ešte cez ECBčko a cez Medzinárodný menový fond máme ďalších nejakých záväzkov. No, inak vám poviem, keby Grécko vystúpilo teraz z eurozóny, tak kvôli Grécku sú slovenské straty vo výške 2,4. To som pár týždňov dozadu rátal. Nehovoriac o tom Španielsku. Hej. Ale tam ešte iná vec, čo s tými peniazmi robí. A oni fakt, a to už je čistý výsmech, lebo tí Gréci už musia cítiť, že jednoducho tým hrozne nasierajú všetkých naokolo. Oni si fakt postavia okruh pre Formulu 1. Tak my tu nemáme diaľnicu do Košíc a oni si postavia aj v jedničku. No, tak. Do ďalší, nech sa páči. Ja by som sa spýtal, či máte nejaké prepočty, akým spôsobom eurovali a systémy a podobne devalvujú euro, o koľko to zhruba je za tento čas. Pretože mne sa zase zdá, že tí politici už prešli na americkú nôtu, že z dlhov vyrastieme infláciou, ako keby. No prešli. A to nakoniec je jediné riešenie. Tam sú len problémy dva. Poprvé, keď budete mať nejakú 8% infláciu, tak obyvateľstvo reálne prichádza a už to aj cítiť, že prichádza o peniaze. A po druhé, ale aká je tá inflácia? Hneď tomu dojdem. Po druhé, existuje taká teória, že kečupová inflácia, že dlho nič a potom vám to jak kečup vyletí z fľaše a celá izba je červená. Takže ono, tá inflácia sa nedá riadiť. Kľudne sa môže stať, že keď vám raz vybehne na 8%, že 6 týždňov neskôr bude, alebo povedzme 3 mesiace, lebo zazona sa nedá merať na dennej báze, už bude 15%. To sa jednoducho toto vopred nevie. A teraz pýtali ste sa, že aká je. Ona zatiaľ je inflácia nízka, zatiaľ je okolo 2%, i keď rastie, už je napríklad teraz v tomto momente inflácia v eurozóne cez 2%. Ale tu je iný problém, že dochádza, keď zoberiete celú infláciu v celej eurozóne, tak tam dochádza k efektom, že napríklad trh s nehnuteľnosťami v Španielsku išiel masívne dole. Tam tie ceny nehnuteľnosti klesli asi o 30%, 35%, ešte stále je to zase takto. Aby ste mali predstavu, v okolí Madridu donedávna stal byt, obyčajný byt, 5000 eur na meter. To len akože pre predstavu mať, že tam tie ceny tak šialene uleteli, že oni keď budú ešte dlho, dlho klesať, tak sa akurát znormálnia. No ale teraz tam tie ceny výrazne klesajú.
Alebo napríklad, keď vám ide silne dole predaj aut, ako som vravel, že v Grécku, tak samozrejme, čo robia tí obchodníci, aby predávali? Dávajú čím väčšie zľavy. Toto všetko vám predsa znižuje infláciu. No, ceny nehnuteľnosti priamo nevstupujú do spotrebných cien, ale na základe klesajúcich cien nehnuteľnosti klesajú potom nájmy. A tie nájmy už vstupujú. Čiže máte momentálne ešte veľa efektov, ktoré sú protichodné s infláciou, ktoré sú deflačné. To je tie nehnuteľnosti, potom ceny spotrebných tovarov, že tým, že sa predá menej, cena ide dole. A potom samozrejme mzdy na to majú veľký vplyv. V Španielsku išli reálne mzdy takisto nejakých 20% dole a v Grécku takisto. Riziko je ale v inom, že teraz sa pumpuje, teraz si VCBčka povedia, že nie je riziko, my môžeme pumpovať peniazy do obehu a to robia, ale jedného dňa vám tie ceny vyklesajú. Už skrátka tie nehnuteľnosti v Španielsku klesnú o 30%, možno o 40%, možno o 50%. Ale oni neklesnú o 120%. On jednoducho, niekde sa to zastaví, tá krivka niekde dosiahne svoje dno. To môže byť, ja osobne odhadujem napríklad ceny nehnuteľnosti budú klesať 2 roky ešte v Španielsku. Tak plus minus autobus, že v roku 2014 by mohli vyklesať. Už na Slovensku už napríklad vyklesali ceny nehnuteľnosti. Už ten pokles je buď minimálny, alebo žiadny v závislosti od lokality. A problém je teraz, že dnes Európska centrálna banka pchá obrovské množstvo peňazí na trh, ale ona ich nebude vedieť, a teraz ten odborný výraz je sterilizovať, to znamená, ona ich nebude vedieť stiahnuť z trhu. Lebo oni napríklad spravia to, že začiatkom tohto roku, vo februári, dali 500 miliárd bankám pod programom tzv. LTRO, Long Term Refinancing Operations, čo je úplne neobvyklé, toto sa nikdy predtým nerobilo, predtým dávali iba cez noc, výnimočne na týždeň, teraz fúkli na 3 roky. A v decembri, už takto pred rokom v decembri, dali prvých 500, vo februári druhých 500. Miliárd, to je 1 bilión, ktorý sa takto rozleze po Európe, ale on zatiaľ nepácha tú infláciu, lebo tie ceny klesajú. Ľudia to kadekde sušia, neviem čo. Ako náhle dojde nejaké jemné oživenie hospodárstva v južných krajín, a keď vyklesajú tie ceny, tak potom tá inflácia začne letieť hore. Potom je mala dojsť Európska centrálna banka a mala by povedať, ideme sterilizovať, ideme skrátka tie peniaze stiahnuť opäť z obehu. Lenže ona ich môže stiahnuť z obehu tak, že predá niečo, čo kúpila. Lebo aj tých 500 a 500 miliárd na tých LTRO sa dostalo do obehu tak, že kúpila niečo a za to dala peniaze tým bankám. Lenže čo nakúpili? Nakúpili portugalské dlhopisy, španielské dlhopisy, alebo od tých komerčných... No nie, oni to zobrali ako zálohu za úver, tak aby som bol presný. Pobrali hlúposti ako zálohy, kadejaké komerčné banky požičali peniaze. To teraz bude o 2 roky splatné, lebo od februára 2012, respektíve decembra 2011 na 3 roky. Keď dojde k splatnosti, tak budete mať X bank, ktoré nebudú vedieť tie peniaze splatiť, hlavne južné banky. A opäť budú ich zachraňovať štáty, štáty si opäť požičajú. Zas bude viac peňazí v obehu a oni tú infláciu už skrátka, to bude, jak pustíte džina z fľaša. Toto je tá obava, že teraz si sa pýtali na tie hodnoty. Ja si myslím, tento aj budúci rok, tento rok to je okolo tých 2%, budúci rok nemyslím si, že prekročí 3%, keď tak mierne. Ale už taký 2015 by som teda nedal ruku do ohňa za to, že tá inflácia bude pod 5. Aby bola pod 10. To jednoducho, len teraz viete, ťažko sa teraz strieľa, lebo napríklad Draghi vyhlásil prednedávnom, že vykúpi všetky dlhopisy, keď budú úroky, jemu zdať vysoké, teda no tam tej rade. Neobmedzený výkup dlhopisov a že to budú zároveň sterilizovať, ale na to by museli mať povedzme zlato v trezore, že zlato dávam na trh a tým sťahujem množstvo peňazí z obehu, ale on nemá čím sterilizovať. Oni teraz len tlačia peniaze, ak keby iš sa blížil súdny deň, to ako keď vám lekár povie, máte rakovinu a choďte si rýchlo ešte užiť 3 mesiace. Potom vám povie, že sa pomýlil, že ste zdraví, že to bol druhý niekto. Ešte jednu vec, dodatočnú otázku. V súvislosti pravdepodobne s tým, že bolo treba prehlušiť tú našu platbu, tak pán Kažimír sa nechal počuť, že aj to Grécko v priebehu 2-3 rokov pôjde na
trhy. Alebo som možno niečo prepočul, lebo ja tomu ako nedá sa mi tomu, ako nezdá sa mi, že možné veriť, ale že takéto niečo, keď niečo povie, že kde je nejaká taká solidnosť, alebo čo ja viem čo. Kde je solidnosť, keď Fico sľuboval istoty pred voľbami? No nie je, v politike sa klame, lebo chýba morálka. Nech sa páči a potom pán Kolár. Načnem z toho slovička, že sa ste povedal morálka. Hej, že vy ste žil v západnom Nemecku a vedeli ste, ako funguje tam. A teraz proste s úplným opravnením ste povedali, že bol čas, keď tam aj bankov tých teda kuluárach, či inštitúciách vládla morálka a podľa toho sa robilo. Lenže podľa všetkého my teraz čelíme jednému fenoménu, a to je ten, že od začiatku doteraz sústavne hovoríme len o peniazoch. A podľa všetkého peniaze, ktoré boli vymyslené na to, aby ľuďom uľahčovali výmenu tovarov, už dávno nechali túto parketu a naštartovali svoj vlastný život. To, čo sme tu povedali, a kde padali také termíny ako leverage, a po slovensky pakovanie, a my poznáme ešte aj futures, no tak chodte, pane, chodte. No, pán Kovár vedie o chvíľočku. On tu vedie, alebo kto vedie to? Kto tu moderuje? Tento pán? No. Čiže mne ide o to... Pánové! No. On o chvíľu spustí polhodinovú debatu a tak ďalej. A teraz on mne to vidie. A čo keby sme spravili kompromis, keďže vy ešte neodchádzate, pán Kovár odchádza, keby som vás pekne poprosil, že by ste mu dali mikrofón. On nevie, čo mňa tlačí napríklad. To pán. A nebudem... Áno. No, dobre, takže skúste aj vy kráčiť trošku, poprosím takto, vás. Preto ja skrátim. Aby nebola u vás pol hodina, no. To, čo hovoríme, to boli bolehlav eurozóny. Tak, alebo nie? Ale Európska únia je niečo vyššie. Čiže Čechov boli hlava, že čo je s eurom, alebo nie. Poliakov neboli. To, čiže urobili správne, že tam nehúpli. To som ja aj povedal na tej konferencii. Prestaňte. Aká je, no ale prosím vás, no tak vo vašom veku. Ja niečo vám skáčem nedoreči. No ale veď počkajte, ale aj vy Dobre. Pýtam sa... Teraz nechajte mňa chvíľku hovoriť, keďže to tu moderujem. Aj vy zneužívate, že máte ten mikrofón v ruke, lebo veď dajte otázku, lebo aj u vás to vyzerá na polhodinový prejav. Tak na jeden sa sťažujete, robíte to isté. Otázka znie jednoducho. Či tento stav, keď už peniaze sa vymkli z toho ich riadenia, alebo spod kontroly, či je možné zmeniť, alebo vôbec nie. Potom, keď nie, tak to je koniec sveta. Dobre. Podľa všetkého. Ja vám a okrem ešte jedna taká jemnejšia dámska otázka, že nakoľko vidíte podobnosť v pani Merkelovej s tou našou odstupivšou FBI, farbenou blondinou Ivetou. Ivetou. Dobre, tak, pán Kovár, máte mikrofón? A ja vám... Počkajte, ja... Pane, prepáčte, ale ja skutočne mi ide vlak za chvíľu, aby som musel ísť o polnoci domov. Áno? Pán Sulík, vážené auditorium, prosím vás pekne, ja budem veľmi stručný. Van Rompuy posiela na Kataláncov vojsko. My sme v stave, kde každý chválí globalizáciu. Proti globalizácii je jediná metoda, je to regionalizácia, prosím vás. Katalánci chcú presne toto. Áno, mám ponuku do Bruselu, pre 5 ľudí, zabezpečím nocľah, mám pripravenú stratégiu. Prihláste sa dvaja, nebo traja ľudia u pana Sulíka. Ďakujem pekne. Ďakujem vám, to bolo stručné. Pán Kovár, majte sa pekne. Dúfam, že vlak stihnete. Ako idete na stanicu? Ako idete na stanicu? Prosím ťa, Veronika, pozri, či tu je pán Gubrica, že by hodil. Už odišiel? Mrzí ma. Držím palce. Tak k vašej otázke. No, ja si nemyslím, že vymkli sa... Počkám, dokým... Možno, že aj zaujímavá odpoveď pána, tak počkám. Ja si nemyslím, že peniaze sa vymkli spod kontroly a nakoniec veď
peniaze sú nielen výmenný prostriedok, ale aj uchovávateľ nejakej hodnoty, aj prostriedok ako niečo oceniť. Čiže to sú to, čo tak v škole sa učí, že čo sú tie funkcie platobných prostriedkov. A myslím si, že to celkom dobre celé funguje, len tých peniazí jednoducho priveľa, preto lebo nejakí ľudia, ktorí sa dostali k tým pákam, nedržia pravidlá. Nedržia sa na pravidlá, ktoré boli celkom dobre napísané, len tí, čo ich tvorili, zabudli napísať, že čo sa stane, keď ich nebudú dodržiavať. A v Bruseli teda veľa ľudí si myslí, že oni sú skratka nad zákonom a že pre nich to nepatrí, neplatia, že môže teraz tlačiť peniaze do nemoty. Ale môže dojsť k výmene peňazí, totiž sa zistilo, že keď krajina, ktorá financuje viac ako 1/3 svojho rozpočtu cez emisnú banku, čiže cez tlačenie peňazí, tak do 5 rokov tie peniaze musí vymeniť. No a keď si pozrieme tento rok, čo sa stalo, 1 bilión išiel na LTRO, nejakých 200 miliard vykúpili zo začiatku roka, teraz tomu treba prirátať tie ELA úvery a možno ešte nejaké ďalšie položky, alebo ešte budú vykupovať. A HDP eurozóny je asi 8 tisíc. A tu tak máme už nejaké 2000, čiže my sa už tak blížime k tej 1/3, čiže áno, môže sa stať, že dojde k výmene peňazí alebo k rozpadu eurozóny, ale viete, no tak tráva neprestane rásť a ľudia neprestanú chodiť do roboty, bude to bolavé, ale nebude to, že vojna, že úplne že fatálny koniec, že mŕtvi a podobne, no tak len napáchajú sa veľké škody, veľa ľudí bude okradnutých, tak ako zmenou režimu boli okradnutí dôchodcovia cez obrovskú infláciu, to sme všetko zažili. 3000 korunový dôchodok v 89. roku bol slušný dôchodok a 4 roky neskôr už to bola almužna, preto lebo sme mali 20% inflácie. A toto sa môže stať v celej Európe. Samozrejme môže to viesť aj k nepokojom. No, to je pravda. Merkelová a naša slavná. A tak tunak dámy dali protest, že... Že áno? Nie. Frakcia blondiniek vraví, že teda by to bola... Odpoveď by mohla byť rasistická. Odpoveď by mohla byť rasistická. Poďme teda k ďalšej otázke. Nech sa páči. A to je istý už. Tak dobre, tak... Kto má mikrofón? Prepačte, my sa máme tému jedine Európa. Môžete aj inú otázku dať. Áno? Počkajte, tak spravíme... Kto má mikrofón teraz? Vy máte mikrofón a mladý muž, takže vy a potom mladý muž a potom vy a potom vy. Máme 4, tak. A menila sa baterka, to je už taký... Ďakujem pekne. No ja by som sa len rada chcela opýtať, že teda sme si toto všetko zhrnuli, v akom je to celé smutnom stave, ale ako, čo môžeme my spraviť ako občania? Voliť SAS, to je to jednoduché. že nám toto treba hovoriť. Nič nemôžete spraviť. No takto, moment, nie. Niečo spraviť môžete. Napísal som taký blog, to som bol hneď označený za vrcholne nezodpovedného, a ten mal nadpis, ako sa chrániť pred krízou, nájdete to na našej stránke. A tam je niekoľko, asi 6 alebo 7 konkrétnych rád, ktoré môžete urobiť. Napríklad nedržte príliš veľkú hotovosť na účte, v eurách. Keď potrebujete z nejakého dôvodu držať hotovosť, tak držte si to v nejakej mene, ktorá je... V norských korunách. No, ja osobne by som odporúčal meny, ktoré sú mimo Európy, alebo teda, áno, mimo Európy, určite mimo eurozóny, lebo mimo, v eurozóne je len euro, čiže určite mimo eurozóny, ale mimo Európy, kde je solidný režim a kde majú nerastné bohatstvo. Takéto meny sú napríklad kanadský alebo austrálsky dolár. Keď si pozriete vývoj za posledné nejaké 2-3, v podstate od krízy 2-3 roky, tak naozaj to sú pomerne stabilné meny. Ale bez najmenších problémov. Otvoríte si devizový účet v austrálskych dolároch a tam si pekne peniaze dáte. Tak ja som mal toto v ľudovej banke úplne bez problémov. Nie. Banka, oni možno vám to majú na nejakém reklamnom pútači, len tieto meny, ale vám otvoria zásadne v akejkoľvek voľne obchodovateľnej, ak v nejakom iránskom riale, ďakujem vám, možno neotvoria, ale inak austrálsky dolár zaručenie vám otvoria toto. Druhá vec, ktorú môžete robiť, môžete sa chrániť pred infláciou, lebo teda rátame, že tá by mohla prísť tak, že
povedzme do pracovnej zmluvy si necháte dať inflačnú doložku, že zamestnávateľ vám musí zdvihnúť minimálne infláciu každý rok. Nehovorím, že vždy to je možné, ale môže nastať prípad, keď to možné je. Takisto nejaká nájomná zmluva sa dá takto ošetriť. Potom teraz sa oplatí zobrať hypotéka napríklad, čiže dajú sa urobiť určité úkony. Skúste to na tej stránke našej si vyhľadať, alebo teda cez Google zrejme. Je to, že ako sa ochrániť pred krízou. A ešte jedna vec, ktorá sa oplatí, ktorú sa, kde je možné, že sa to v budúcnosti oplatí robiť, je dávať si pozor, či máte peniaze. Lebo u nás, všetky banky u nás sú zahraničné banky. Hej? My slovenské banky okrem nejakej privát banky alebo čo poštové nemáme. Čiže 98% alebo 90% sú zahraničné banky. Ale bude čoskoro hrať veľkú rolu, či to je pobočka zahraničnej banky, alebo či to je dcéra zahraničnej banky. Teraz si dám veľký pozor, aby som nemenoval žiadne konkrétne banky. Čiže zoberieme banku X. Banku X, ktorá sedí niekde v Európe a tu má dcéru Y. Ale tá dcéra Y je samostatný bankový subjekt, ktorý podlieha bankovému, slovenskému bankovému dohľadu. Druhá možnosť je, že nejaká banka má tu len pobočku a tá pobočka nepodlieha bankovému dohľadu, lebo to je len pobočka zahraničnej banky. A tento rozdiel je podstatný z následovného dôvodu. Chystá sa tzv. Banková únia. Banková únia, tak ako je momentálne navrhnutá, chcem tomu budúci týždeň niečo aj rozsiaľejšie napísať, vyzerá by čisté svinstvo a umožní v podstate to, že napríklad bankový dohľad alebo tie rezervy, čo tu banky, lebo jednak sú to rezervy, ktoré musia samotné banky držať, tie povinné minimálne rezervy, to dnes držia v peniazoch alebo v nejakých hodnotách. A potom je tu ten fond na ochranu vkladov, ktorý tiež drží peniaze, s ktorým má vykrývať v prípade nejakého bankrotu banky niektorej. A ponovom sa môže stať, že tá matka to u tej svojej dcéry, keď je tá matka v eurozóne, môže napríklad nejaká banka tu drží 200 miliónov eur ako svoje rezervy a ona to môže vymeniť za 200 miliónov eur gréckych dlhopisov. Toto bude umožňovať banková únia, ktorú robí eurozóna teraz. A preto môže sa oplatiť, povedzme o rok, mať peniaze nie v cére, ktorá podlieha slovenskému bankovému dohľadu, lebo tam hrozí toto riziko, ale môže sa oplatiť mať tie peniaze v pobočke, ale nejakej banky, ktorá nie je z eurozóny, ktorá je povedzme z Čiech, lebo tá nebude, Češi nepôjdu napríklad do bankovej únie a boli by sprosti, keby to zase spravili a tie peniaze už nevedia byť zamenené za nejaké, ja nehovorím, že vaše vlastné peniaze budú zamenené za grécke dlhopisy, ale tie peniaze, ktoré má tá banka ako povinné minimálne rezervy v prípade nejakého krachu. Čiže môže sa oplatiť si dávať aj pozor na to, v akej banke, alebo teda v pobočke máte peniaze. Toto môžete robiť, inak sú vaše možnosti obmedzené. Teda pán vlastne nulové. Je tu ešte pán Kolár. Pán Kolár je niekde vonku, no možno. Ale chcel som sa opýtať, nech sa páči. Názor na to, že ruský Sberbank prichádza na Slovensko. Musíte sa ho ísť von spýtať, no nie je tu, mrzí ma. Nech sa páči. Neprichádza, no, že ja tu. To, čo som sa chcel spýtať, tak sa spýtala táto slečna predo mnou. A vy ste hovorili, že to, čo môžeme robiť, je voliť SAS. Ja s tým inak však celkom súhlasím. No, ďakujem vám. Ale som trochu aj taký sklamaný z toho, že v podstate vašej strane padli preferencie po tom, ako sa rozpadla vláda. A že v podstate, čo môžeme my robiť, alebo ja neviem, prečo je to tak. Hej? Lebo bavili sme sa tu dneska o tom, že Euroval je zlý a s tým asi všetci súhlasíme. Aj sme s tým súhlasili predtým, ako sme sem prišli. A teraz je tá otázka naozaj na stole. Áno. Čo s tým? Čo s tým no ten Euro bol taký, že nám tesne po páde vlády preferencie stúpli, ale potom došla tá kauza, ja tvrdím, že vykonštruovaná s tým odpočúvaním, potom došla Sasanka a ešte aj Gorila, kde smečko prvé články o Gorile boli len, že ako my sme do toho namočený, čo sme asi jediná strana, ktorá s Gorilou nemá vôbec nič dočinenia. Ten výsledok vo voľbách bol polovičný, ten bol biedný a v podstate sme sa dostali tesne do parlamentu. To už ani nechcem rozoberať, to je za nami. Aj my sme spravili veľa chýb, samotná Sasanka bola veľká chyba z mojej strany, ale od apríla, čiže mesiac po voľbách, od apríla do dnes, 6 mesiacov, naše preferencie rastú.
Teraz ja som ten, ktorý často vraví, že tie čísla netreba preceňovať, ale čo má zaujímavú výpovednú hodnotu, to je práve trend. A ten trend za tých 6 mesiacov je celkom slušný. My sme boli v apríli 5,6%, mesiac na to 6,5%, potom 7,1%, potom v júli bola prestávka a potom v auguste 8,3% a teraz 8,9%. Čiže je nejaký trend, samozrejme dúfame, že bude pokračovať. A treba aj povedať, že keď príde povedzme strana Daniela Lipšica, že nám môže niečo zobrať, možno málo, možno viac, možno nič, to jednoducho nevieme vopred, ale ten trend nejaký je, ktorý mne osobne potvrdzuje to, že stále viac a viac ľudí dochádza k tomu, že nie, my sme povalili vládu a že nebolo vôbec nutné spájať tie hlasovania, že s eurovalom sa všetky naše obavy a predpovede naplňajú a dosť veľa voličov to oceňuje. No. Tak... Možno. Nech sa páči. Dobre hnojisko tomu Matovičovi. Takto, ten pán vzadu chcel, potom tu pani a potom vy, dobre? Tak Veronika, tento mikrofón teraz sem treba dať na chvíľočku a potom pánovi. Takúto. Jasný, ty hovorili tento. Svieti raz červená, raz oranžová. Už baterka. Dobre. Takže to asi vykručím. Skúste ešte hovoriť. Raz, po hodine hovoríme už bez mikráčov. Takto, že v podstate dve otázky, že takýmto spôsobom je to v podstate cesta do pekiel perspektívne. Akýmkoľvek spôsobom, a otázka je nejaký tlak, nejakého zdravého rozumu, nejaká platforma alebo nejaká skupina ľudí, trebárs v Nemecku, alebo tá, ktorá poskytuje nejakú alternatívu, ktorá by mala nejakú priechodnosť? No, prvá je, otázka. Áno. Druhá otázka je, vôbec sme nespomenuli Európsky parlament v tomto celom. Áno, lebo ten tu fakticky neexistuje v tomto celom. To znamená, že o všetkom sa rozhoduje, ale pritom parlament nefunguje presne. Nie, parlament nerozhoduje. Ako vo feudalizme. V tejto veci nerozhoduje parlament o ničom. Európsky. Ale to slovo prekvapuje, že ste povedali, že sa porušila ústava. Porušuje. Lisabonská ústava. To znamená, že nikto nedal žiaden podnet na nejaký súd, že sa... Je tam niekoľko podnetov, nie, to je niekoľko podnetov a ten súd tiež nerozhodne zo dňa na deň a tiež skúmajú a hľadajú možnosti, ako sa tomu vyhnúť a podobne, ale Európsky súdny dvor, ktorý sedí v Luxemburgu, ktorý vedie Grek, inak, ja som ho aj spoznal, bol tu na návšteve Bratislavy, taký solidný pánko, tak ten tam má podnetov až. A napríklad 23. októbra že teraz o pár dní budú riešiť podnec Írska, či eurovali v poriadku, napríklad. Čiže také tam je. X rokov neskôr sa skonštatuje, že ako nepotrestajú nikoho, ale skonštatuje sa, došlo k porušeniu, nebolo to dobré, chybné, vadné, podobne, áno. Aj sa bude vedieť, 25. marec bol ten deň, kedy skrátka sme otvorili bránu do pekla. To je vaše prvé otázke, že teda, či sú nejaké sily, áno, sú vo Fínsku. Tam je najskoršia, tam je najväčšia šanca, že Fínsko prvé povie, že dovidenia. Ja vidím ten ďalší vývoj taký, že buď stihne odísť Grécko, lebo bude musieť, lebo už to skratka nejakým spôsobom neuhrajú. A potom vznikne, bude veľa ľudí sa bude veľmi, keď odíde Grécko a svet sa nezrúti kvôli tomu, tak prídu veľmi dotierne otázky, že prečo by teda nemalo odísť Portugalsko, a najmä Španielsko, ako Španielsko je prúser za všetky ostatné krajiny, dokopy vrátane Grécka. Alebo Grécko nestihne ešte odísť a vo Fínsku dojdu voľby, tam budú mať 2014 voľby, pokiaľ viem, tam práve Fíni už teraz mali 20% a môže sa stať, že Fíni povedia, my odchádzame. A keď sa toto stane, tak potom v takom Holandsku aj v Rakúsku a samozrejme v Nemecku takisto k veľmi silnému tlaku dojde, prečo by sme my nemali odísť. Čiže tie sily sú, áno. Len ešte to chvíľku potrvá. A plus klasické štrajky v Grécku a Španielsku, to tiež môže... Je to len urýchľa ten proces, ale to nie sú... Tie štrajky to nie je tá veličina, ktorá o tom naozaj rozhodne. Ona urýchli nejaký proces, ale rozhodnú nakoniec politici. Nech sa páči. Ja teda neviem, ja by som už veľmi rada, ak je to možné, išla na inú kapitolu.
A síce, to je taký možno menší euroval. Edo Chmelár povedal o vás, že ste mu na smiech s vašou koncepciou pre... Ja hovorím stále cigánov. Oni sú to cigáni všade vo svete. To len komunisti ich premenovali. Nie, pozor. Teraz to stále môžeme na... Hej, dobre, ale poďme k otázke. No, takže mňa zaujíma teda tá vaša koncepcia, ako si to fakt vy predstavujete, lebo ja osobne si myslím, že čo budú dostávať zadarmo, tak nikdy si toho nebudú vážiť a nič z toho nebude. Presne to vravíme aj my. Celá koncepcia spočíva v tom, že zadarmo nedostanú nič. A to je len A. My nemôžeme ostať pri tom A, lebo budú krádnuť, zle robiť. Čiže B je, no tak dajme im robotu. Keď štát garantuje robotu, to je samozrejme, že čistý socializmus, ale poprvé dávať im peniaze, keď je dávanie peniaze za robotu socializmus, tak dávanie peniazy bez roboty je komunizmus. A po druhé, bude to samozrejme len na tej najnižšej úrovni, na úrovni minimálnej mzdy. Tam štát jednoducho musí vytvoriť dostatok pracovných miest, ktoré jednoducho budú títo, či už Rómovia, alebo to môže byť aj bieli, to jedno toto bude. Skrátka, chceš peniaze od štátu, tu máš možnosť si zarobiť, inak nechci nič. Tak napríklad čistiť les a vyrábať rovno z toho drevnú štiepku, ktorú si môže rovno za nejaký smiešný peniaz odkúpiť, čistiť potoky, ako tých robot Jožo Mial teraz písal, to je desiatky rôznych prác, obnovovať hrady, zámky, potom takí tí schopnejší môžu byť v komunitných centrách a deťom ruky umývať, a potom môžu si tie komunitné centra časom aj stávať. Jedno čo, skratka, akúkoľvek robotu, ale štát musí zorganizovať, bude to veľmi náročné, ale je to stále lepšie, ako im dávať peniaze bez roboty, lebo to robíme 20 rokov a vidíme, že to nikam nevedie. No a keď Edo Chmelár si myslí, že tento koncept je, čo povedal? No, že som mu nasmiech. Tak som mu nasmiech, dobre, no tak som mu nasmiech. Ale on má horšie mi povedali. On má smiešnicový efekt, takže... Horšie mi povedali. Dobre, ale prepáčte, len chcem dopovedať jednu vec. Nech sa páči. Ja mám taký názor, že či by nebolo dobre pod nejakým dozorom, aby si oni aj svojpomocne postavili nejaké domky, také, že aby to boli aspoň na úrovni základnej hygieny toho všetkého. Áno, tam je problém. Kto zaplatí materiál? Tak to si môžu postupne. Ale to aj niekde fungovalo trochu. Postupne si to môžu splácať. No tak to im potom treba strávať z nejakých sociálnych práv. Ale niečím sa musí začať. Áno, musí, jasné. Jasné, ja plne s vami súhlasím, áno. Možno, že kúpiť im ostrov, hej? Ja. Kúpime im Santorini. Nech sa páči. Ja som vzduch Eurovalu spíle, hej? Postel v Španielsku, ako vždy, keď nejaká krajina potrebovala záchranu, tak vždy ten spúšťacím signálom bolo to, že vyhlásili európsky lídri a tak, že krajina sa dokáže financovať a nepotrebuje, hej? A minulý týždeň práve prebehlo tlačilo toto, že Španielsko sa dokáže predsa financovať samé a ono tú pomoc nepotrebuje. To znamená, že na budúci týždeň tam pôjde a nepotrebuje. A nie, to je, proces je taký, že to tak graduje, zabava graduje, to čím častejšie to vyhlásia, keď dojde potom, že vyhlásia to, že raz denne alebo niekoľko na týždeň, tak potom až na ten ďalší týždeň. No, ja odhadujem, že Španielsko požiada po amerických voľbách, no odhadujem, čítal som, tak to nie je nejaký môj výmysel, ale tie americké voľby zrejme nejakým spôsobom to Španielsko potom môže vplývať, lebo Amerika razí podobnú politiku a môže tam mať, možno, že má Obama obavy, že by mal z toho problémy, alebo že by stratil hlasy, tak naťahujú to ešte trošku ako žuvačku, ale veď v americké voľby sú v novembri, no tak to ale ich ten mesiac už nespasí. Myslím, dovolím pustiť takto zavádzajúcu informáciu, že žiadna pomoc nebude. Ja poznám krajinu, kde premiér vyhral voľby na základe toho, že slúbil istoty. No, aj také sú. Ale veď máme istoty. No, vidíte. Dve. Dania a smrť. Ale veď, nie, trhy to majú všetko nacenené. Trhy toto všetko už trhy oceňujú, ako oceňujú, že v číslach oceňujú v tých cenách, v úrokoch, v dlhopisoch napríklad. Standard & Poor's dnes znížila o 2 stupne rating Španielsku. A včera.
včera znižila na BBB minus, to je jak Uganda. No nie, práve pretože im neveria. Nech sa páči tam zadu. No, sme začali tú tému Rómov. A ja si myslím, že v prvom rade samozrejme súhlasím, nič zadarmo. Minimálne 6 hodín odpracovať, pokiaľ som sociálne dávky, roboty je dosť. A mňa ale zaujíma, ja musím trošku podpichnúť do vás, 2 roky ste mali ministra práce, prečo až teraz, prečo nie vtedy? Áno. Keď ste mali možnosť. Áno, nie. A to, čo teraz vy podpichnete, ja sa, vy budete podpichať, ja sa budem vyhovárať, dobre. Tak to neviem. Mňa to len napadlo. Keď si pozriete ten blok, ktorý sme písali k tej rómskej problematike, že riešenie rómskeho problému, tak ku koncu tam je práve PS a je tam napísané, že teda pokiaľ chcete vedieť, čo sme robili my za tie 2 roky, tak kliknite sem a sem, alebo sem a tu. Asi 6 alebo 7 linkov sme uviedli, že my sme niečo robili v tej veci, len rok a pol je naozaj krátka vec po prvé a po druhé, keď proti sebe máte premiérku, ktorá jednoducho nedovolí zrušiť sociálne dávky a len za robotu, lebo tento návrh navrhla Lucia Nicholsonová a tam práve na tom linku v tom blogu je na, že to je link na medzirezortné prepomienkové konanie. To bola pripravená vec. Že skratka to nemôžeme robiť, lebo vysokoškolák nesmie zametať ulicu. Toto bol argument. To bol, a naši vysokoškoláci do zahraničia chodia zametať ulice. A na Slovensku nesmie zametať ulice. To bol argument na úrovni 16 krajín sa nemôže myliť. Dobre, ďakujem. A ešte som počul jeden perfektný argument, to bola úplná bomba. My predsa musíme poslať peniaze do Španielska alebo Talianska, veď za čo si oni potom budú kupovať naše auta? No. Ja by som ešte k tomu projektu, čo sa robilo, Saská vlastne urobila pilotný projekt, prečo je to bola? To už bolo pred voľbami, potom sme jeden deň. Áno. Pred voľbami, čiže tam to bolo všetko pripravené, zorganizované a cigáni sami hovorili, že to je... No ale, dobre, ale to bola otázka skôr, že v legislatívnom procese, čo sme robili. Robili sme tam naozaj, IP karty boli dosť pokročilé. Kebyže nepadne vláda, dnes by už IP karty boli, manože od januára 2013. A takisto to zrušenie sociálnych dávok, že len za prácu, to bolo. Ako dosť Lucia Nicholsonová porobila. Naozaj prvý rok a ešte ďalšia vec je, že prvý rok a pol nie je tak efektívny ako druhý rok a pol, lebo dokým to všetko nabehne a tak ďalej. Ale boli vykonávané aktivity. Boli. Viete, čo tu je dôležité? V prvom rade sa musí niečo stať, aby sa oni, no poviem rovno, nemnožili takým geometrickým radom. Lebo však kto to užili? Tam, keď vidíte tie masové zábery, však to, keď bude dospelé, no a nebude to mať čo jesť a piť, oni budú vykrádať, toto všetko budú robiť. Ale kto to u nás užili? No za 20 rokov sa zdvojnásobili, no. Však to je druhé posloboda. Musím vysvetliť, ja viem, že toto ten páči. Demografický výbuch u tých, ktorých voláme dnes Romami. Jedná sa o toto, že komunisti urobili najväčšiu chybu, keď zakázali kočovanie. Lebo pri kočovaní žena je v sústavnom strese a nie je taká plodná, ako keď býva v chatrči. A dostali isto. Tak by si tak povedali, že v rámci kočovania na 3 týždne tu na naše parkovisko. No nie, ale pán Sulík, vy ste boli v Nemecku, vieme, čo je vo Francúzsku, Španielsku, Veľkej Británii, oni tam kočujú. Ale v karavanoch, civilizovanie, 10 dní na jednom mieste. Tak ja som sa vždy čudoval, že odkiaľ majú peniaze na to. Čože? A to je otázka, ako oni to tam vyriešili. A nedošlo k výbuchu. Ja sa nechcem zastať. U mňa vážne zazvonili doma cigáni, dvaja, úplne s tým, že oni chcú robotu, mali jeden mal 5 deti, druhý neviem koľko, oni chcú robotu, ja som takto otvorila dvaja, chlapci, pozrite sa, toto treba, oni povedali, koľko za to chce, to bola dobre, bolo to spravené za polovičný čas ako hocikto iný, nič sa mi nestalo, trošku sa triasla, či ma o 2 dní až 2 týždne nevykradnú, doteraz sa nič nestalo, ešte došli 20 pýtať robotu, chodili takto, vtedy som sa týkala, on mi hovoril, má 5 detí, on prosím ťa, prečo ty máš 5 detí? Povedal mi, že tam je to o tom, že oni to majú v podstate vec viery.
tá žena, keby išla brať nejakú antikoncepciu alebo by išla na nejaké prerušenie alebo nebude niečo takéto, tak v podstate by bola nejaká spoločenstva vylúčená. Oni sami by uvítali napríklad nejakú bezplatnú anonymnú sterilizáciu, ale dnes by sa to tam dozvedieť. No veď je to jeden z našich návrhov, tak uvidíme. Takže len to k tomu, že teda, ale to je jeden človek, jedna rodina, ale asi... Zaujímavé, že vo Švédsku, pardon, vo Švédsku tam urobili tak, že keď išla cigánka rodiť, tak ju hneď sterilizovali poprvom. A nemajú problém, no, tak. Ale im samým by to bolo lepšie, keby mali dve deti. Myslím, že toto je trošičku zložitejšie. No sú veľmi nebezpečné. Možno, ak dovolíte. Tento pán vzadu je na rade. Takto, k Rómom alebo k iné niečo? Nie, to ja som ešte pred Rómami. Dobre, tak ešte... Len tu zaujímavý kolegovia mám pravdu rádko. Teda už... Moja osobná skúsenosť je, keďže ja pochádzam z východného Slovenska, vyrastal som s Rómami tretina obce Rómovia, chodil som s nimi do školy, blablabla. Malé deti dodnes chodia k mojim rodičom, kde už bývam v Bratislave, malé deti, ktoré majú 4-5 rokov, rómske, cigánske, to je úplne jedno, pýtajú si robotu, že čokoľvek, za akékoľvek jedlo, je im to jedno. To je úplne vážne. Mládež, to nazvem, to znamená, všetci deviesi do 40 rokov robiť nebudú, nechcú. Oni sú leniví, sú to moji rovesníci, ja mám 30, oni nechcú robiť. Ja som sa s nimi bavil, že on robiť nebude. Prečo by robil? Ale ich rodičia, ktorí majú 50, 60 plus minus, ktorých tiež poznám, tí robiť chcú, tí chodia a pravidelne, keď idem na východ, tak pravidelne si pýtajú, že či neviem nejakú robotu vybaviť. Čiže tam je problém nie tej staršej generácie, ale tej ponovembrovej generácie. No. Tam je problém u týchto. Dobre. Nech sa... Vy vyrastli za tých našich 20 šťastných rokov, hej? Dobre. Vtedy 10-ročný, teraz sú 30-ročný a už sú takí, ako ste práve povedali. Pán kolega, ja som vás len chcela opraviť, nie komunisti zakázali košovanie, ale už Mária Terézia svojim výnosom vlastne už odlazaný. No, ale jej rozkaz sa netýkala španielska, francúzska, Veľkej Británie. Má, je mikrofón. Dobre. Ďakujeme vám za návštevu. Vidíme sa na budúce. Dovi. Tak, nech sa páči. A potom Juraj, tu na mikrofón, donesú ti mikrofón. Ja chcem len podotknúť tu na, ešte pred tou rómskou témou, alebo na začiatku niekto hovoril, že Saska nič neurobila počas Mihála. Nechcem pomáhať pánovi Sulíkovi sa obhajovať, hej. Pomôžte. Dobre padne. Jasné. Ale naozaj, chcem vám povedať, že ja som robil starostu a práve, že len počas tej pravicovej vlády, kedy Michal bol pri teda ministerstvo práce, tak on vlastne zaviedol ten projekt protipovodňových opatrení. My, chvála Bohu, na Orave nemáme Romov, lebo máme 30-kové mrazy. To oni neprežijú. Takže na Orave som zamestnával v podstate 20 nezamestnaných, dlhodobo nezamestnaných ľudí, hej, mojich spoluobčanov. 20. V tej dedine to bolo proste revolúcia. Ale mohol som to urobiť len preto, lebo Michal urobil takú, proste takú úpravu, hovorím, a tu napríklad teraz vláda Smeru zrušila, hej, ministerstvo Richtera. Je ma počuť. No dobre, no ale budem pokračovať. A jednoducho, bolo to možné urobiť len preto, lebo Michal si uvedomil, že stačí povedať fajn. Eurodotácie nám dávajú 50%, proste cez eurodotácie získavali sme 50% na platy tých nezamestnaných, tých 20. To bolo niekoľko tisíc eur, pre malú vôbec je to dosť. A štát doplatí, myslím, že 25, alebo proste do 95%, a 5% už platila len obec. Čiže pre mňa ako pre starostu s malým rozpočtom bolo možné tu utiahnuť 20 ľudí 5% na ich hrubú mzdu, čo bolo pár, ja neviem, 1000 eur mesačne, to pre mňa nebol problém. A za tých 1000 eur mesačne ja som zamestnal 20 dlhodobo nezamestnaných ľudí, ktorí presne ako vy hovoríte, čistili potoky. A vďaka tomu naša obec vyhrala Enviro Oscar v roku 2011 vlastne ako jedna z obcí, ktorá vlastne ako vyčistila ten región a tak ďalej. No, suma sumárum chcem povedať, že a to bola Michalová vec, hej, to bolo za ten rok a štvrť, necelý, hej. No a teraz to už nie je. No, Richter to už zrušil, už sa to nedá. Ja vám ďakujem teda za podporu a poviem aj Michalovi, že aspoň niečo.
ja som sa pýtal na systémové riešenie. Ja by som vás poprosil, skúsme nejak posledné tri otázočky. Môžem? Ja by som mala ešte tretiu. No. Ale vy ste už mali. Nie, ale tretiu kapitolu. Jaj, dobre. Juraj Slašťan, potom tu pán a vy budete mať záverečné slovo. Nech sa páči. No ja by som sa vrátil ešte späť k tým, alebo ku kríze celkovej, lebo sa hovorí, že to je morálna dekadencia, je to všetko dôsledok morálky, tá finančná hospodárska kríza. Ale predsa, tvoj pohľad na riešenie. Chmelár povedal, že, keď sme ho spomínali, že globálny, suma globálneho dlhu celosvetového je vyšší, ako je sumár celosvetového kapitálu. A to bol jeho výrok. Náhodou. A preto to vedie k zániku, podobe zániku Rímskej ríše. Ale to je jeho názor. Mňa teraz zaujíma jedna vec. Ja vidím tri tábory finančné. Európsku úniu, Ameriku a napojený na americký dolár. A potom sa črtá tu ďalší v podstate veľký hráč, je to BRICS. Ako vidíš ty BRICS? BRICS, ak neviete, to je zo skupenie Brazília, Rusko, India, Čína, Brazília a Süd a Afrika, hej. Ako vidíš ty rozdiel, kto najlepšie rieši túto situáciu? No tak závisí od toho, že konkrétne ako, keď sa bavíme o dlhoch, o dlhoch, tak práve tieto BRICS krajiny majú dlho málo a dokonca niektorým krajinám dlh klesa, Argentíne dlh klesa. Ale napríklad Čína má veľmi nízky dlh, Čína má okolo 13% dlh, čiže to je v podstate nič. Lenže demokracia niečo stojí. Keď teraz tá krajina bude musieť zavádzať najbližších 50 rokov nejaké demokratické procesy, spomalí sa výstavba, alebo spomalia sa nejaké iné rozhodovania, stane sa to, že budú musieť robiť možno viacero volieb alebo referenda a podobne. Toto všetko budú obrovské náklady, takisto ako životné prostredie, keď tým Číňanom jedného dňa začne vadiť, že tam občas pláva ryba alebo ryby hore pupkom, alebo že nie je vidno ďalej ako 5 metrov kvôli smogu, tak budú oni musieť robiť obrovské investície do tohto. A potom im ten dlh bude stúpať. A najväčšia položka v tomto, ktorá dojde vždy, v každej spoločnosti, to je to sociálne zabezpečenie. To dojde skôr či neskôr. Vždy sa nájde nejaký Bismarck, ktorý povie, ja sa idem o vás postarať, alebo ja vám slúbim istoty, alebo volačo. A preto ani by som nehovoril o tom, že ktorá krajina čo rieši, ale ktorá krajina, ktoré krajiny v tom vývoji, ako ďaleko sú. No tak v Brazílii, kde donedávna ešte na karičkách s koníkmi, alebo čo to tam majú, si žili, tak je dobeca niečo úplne iné ako nejaké vysoko spriemyselnené, prestarnuté Nemecko, ktoré má, ja neviem, druhú na svete. Majú druhý najnižší podiel detí do 15 rokov na svete. No a preto môžeme si krásne pozrieť tie krajiny, ktoré sú že naozaj vyvinuté, tak tam sa dostaneme, keď Japonsko je vyvinutá krajina, môžeme si pozrieť, ako to u nich prebieha. Obrovský dlh, vysoké sociálne zabezpečenie a prestarnuté obyvateľstvo. Nemecko je na tej istej ceste. A tam sa dostane aj tá Čína, ale to potreba povedzme ešte 100 rokov možno 50, neviem, veď nakoniec, dokým sa to tu dostalo do tohto zlého stavu, tak prešlo 150 rokov, lebo Bismarck 1870 zaviedol vôbec prvé systémy sociálneho zabezpečenia. Preto nie je možno, že dobrá otázka, ako sa to, ktorá krajina to najlepšie rieši, ale kde je ten vývoj v tých krajinách najďalej, aby sme mohli my niečo odkopírovať, vyvarovať sa chybám, okopírovať to, čo funguje. A tu by som sa zameral na krajiny, ktoré dokážu svoje bohatstvo rozumne a poctivo spravovať. Estonsko, Norsko, ja si myslím, severské krajiny sú kopírovania hodné, aj keď majú, povedzme, sociálny štát. Aj preto je príklad Švédsko dobrý príklad, lebo môže slúžiť buď ako ostrašujúci príklad a navyše tam si do veľkej miery poradili s tým ich rozbuneným sociálnym štátom. Preto by som, predtým, ak my budeme odkúkávať niečo z Brazílie alebo z Vietnamu, kde napríklad neexistuje zdravotné poistenie, tak by som radšej išiel odkúkávať niečo z tých severských krajín. Nech sa páči. Spojené štáty ešte si nespomenú, porovnanie Európskej únie. Áno, ja si nemyslím, že ten vývoj je príliš iný v tých Spojených štátoch a v Európskej únie ako celku, aj tie dlhy sú približne rovnaké. Tam tiež bude
netlačí ani veľa peniazy. Tlačia, ale tam je jeden veľký rozdiel, že oni majú toho ručiteľa poslednej inštancie, to je FED, a to tieto krajiny eurozóny nemajú. Nech sa teraz do toho zachádza, lebo to je na 10 minút, ale toto ešte bude jeden veľký problém pre niektoré krajiny, že chýba tá vlastná emisná banka. A im to vôbec nevadí, že sú najzadlženejšie na svete? Nie, lebo vo vlastne. Amerika je jediná krajina, ktorá sa dokáže vo svete zadlžiť vo vlastnej mene. Pozor, vo vlastnej mene. Toto je pointa. Že keď sa chcelo Československo, alebo aj Slovensko, niekde zo sveta si požičať peniaze, tak si mohlo požičať nejaké doláre, eura, volačo, ale muselo ich vymeniť koruny. To nikto nemal tie koruny. Takže tým, že dolár je svetová obchodná mena, tak Američania dokážu si požičať doláre vo svete. A z toho oni krásne žijú, ešte chvíľu žiť budú. A podruhé žijú aj z toho, že je to skutočná supermoc, to znamená, keď niekto náhodou má s niečím problém, tak tam dojdú 2-3 lietadlové lode a potom si tá vláda rozmyslí, či nebude držať zobák, no. Navyše, takto sa aj iné krajiny nemusia, Anglická, Austrália. Dobre, nech sa páči. Ja mám otázku, že teraz vlastne ten dočasný eurovel má končiť. Čo to vlastne znamená pre tie financie celé, že keď niekomu požičal, že kedy to bude splatné, alebo či to, ako to vlastne... No, tam spravili takú jednu kulehu, ako jednu z mnoha kulech, tak tu urobili takú kulehu, že Slovensko sa nezúčastnilo prvej požičky Grécku, to bolo nejakých 100 miliard, 110, ale nestihlo sa celých 110 vyčerpať, lebo to bol program na 3 roky a už došiel dočasný euroval. Vyčerpalo sa len nejakých 70 alebo čo, alebo 80 a tých 70, 43 miliard eur presunuli do dočasného eurovalu. A my sme odmietli účasť na prvej požičke Grécku, ale nakoniec takmer polovicu sa účastniť budeme cez ten dočasný euroval. To prifarili k druhému záchrannému balíku a vtedy ale povedali, že ten dočasný euroval dobehne, to, čo sa dovtedy z neho vyčerpať stihne, tak sa vyčerpa, ale potom už tie peniaze sa čerpať nebudú, lebo dojde trvalý euroval a teraz prednedávnom pekne tie sumy zmeržovali. Čiže ten dočasný euroval pekne bude celý vyčerpaný a tie peniaze, čo sme sa tam zaviazali, 7,7 miliardy, my nimi pekne budeme ručiť. Aj Slovensko bude ručiť. 7,7 miliardy bude ručiť Slovensko, bolo 4,4 a práve kvôli tomu padla vláda, že to chceli zdvihnúť na 7,7. Čiže nestratí sa to, pekne budeme ručiť aj za toto. To sú inak, keď to tak... Nie, ja si myslím, že nie. Keď to všetko naštítate, tak my sa bavíme o jednom celoročnom rozpočte. Čo sú ako... Všetky dane a odvody z jedného roka pôjdu len na toto. To je na verejný pokrát. Tak. No, ale... Už končíme. Áno, ale ja som chcela... Ale my si si vyčerpali predtým. To bolo len technické. Aha, tak. Faktická, tak nech sa páči. Ja som sa chcela opýtať ešte na tú problematiku. Pani Nikolsonová povedala, že z 315 teda nedokáže vyžiť. No a či vy nemieníte niečo tam v tom cirkuse zvanom parlament nahodiť, aby my, ktorí sme išli pred tým rokom 2003 a 2004 do pochodku, nám totiž, my aj keď sme mali vyššie platy, robili sme teda vyššie odvody, ale sa nám to nezarátava, tam bol strop 10 tisíc. Presne viem, o čom hovoríte. No, ale nám to je podvodná. Áno, lebo vy ste starodôchodkyňa. Áno. Nie stará dôchodkyňa, starodôchodkyňa. To je jedno, to ja to chápam. Áno, ako vďaka Kaníkovi máme 5 skupín dôchodcov. Máme starodôchodcov, potom máme novodôchodcov s výpočtom do 30. júna 2005, potom novodôchodcov s výpočtom po, potom dočasných dôchodcov a potom prepočítaných dôchodcov. 5 typov dôchodcov vzniklo, to bola asi najhoršia reforma za posledných 15 rokov. Čo to bolo za výmysel? My sme nerobili na Džingis-Khána. Presne tak. Ja teda môžem len konštatovať, že úplne zlá reforma. Viete, čo to je? Doplatili na ňu starodôchodcovia, to sú tí, čo išli do dôchodku do 31.12.2003. A jediné, čo sa tam dá urobiť, je prerátať všetky tieto dôchodky podľa nových pravidiel.
Len to bude stať peniaze, ale musí sa to spraviť. Robia z nás bezdomovcov, lebo pridajú nám 4-5 a zoberú 50. Máte pravdu. Zvýšenými cenami, áno, máte zvýšen, pravdu. Potravy všetkého, máte ale pravdu, vážne. Áno. Máte pravdu, voľte za no, no, a keď niečo urobia? No ono, nie, veď to preratúvanie, tých starodôchodkov, ono sa robí, len sa robí veľmi pomaly na tej sociálke, ale robí sa. Tam sa preratúvajú tie dôchodky. Ja viem, že vtedy, ja, keď som išla v 98, že to aj strop 10 tisíc. A ja už som vtedy robila vo VTVčke, som mala 15. Čiže odvody išli z 15, tam vidíte, aj posledné 4 ano. Roky alebo 5. Ano. Ale to nikde nie je. Čiže my sme na tom ako byti. Máte pravdu. Mňa by zaujímal váš názor na toto. Aj keď som pozeral napríklad ten váš prejav pred hlasovaním o Eurovale, tak proste ja ako človek, ktorý som si pozeral to video a keby som sedel v tom parlamente, tak ja vám uverím, hej? Že ako, máte logické argumenty a rozumiem im, verím. Takže by som nehlasoval za Eurovalu. Mňa prekvapilo, že dobre, nie len 83 Ficových poskokov to schválilo, ale 118, ak sa pamätám, čiže tam boli aj hlasy pravice. Teda netvrdím, že SAS... Boli tam aj ďalší poskoci. No, čiže... Bruselský. Hej, dobre, moja otázka je, že či len tá osobnostná črta submissivity a poskoku nejakého... Poskokovectva. Je tam hrá rolu, alebo aj niečo iné. Lebo ja si neviem predstaviť, ak slobodní ľudia, ktorí majú byť tí poslanci, ktorí ani na e-maily neodpovedajú, nevedia akceptovať racionálne fakty a argumenty, ktoré vy a niektorí iní tam hovoria. Že, prečo napríklad, chápete, vy ste tam... Áno, ja presne neviem, čo hovoríte, len teraz... A potom 118 stiklo na nie. Nech je tam, nie, na, áno, oni no, klikli, tak, že nie, za Eurovalu. Teda. No ale si predstavte, že by sa niekto z nich našiel, ktorý by povedal, že no tak mňa presvedčili Sulíkové argumenty a ja teda budem hlasovať proti trvalému Eurovalu. To by ho novinári ako prví by ho ubili, že ty, prečo si hlasoval pred rokom proti, čo si sa neozval doteraz, to oni teraz budú už do poslednej kvapky krvi ich budú tvrdiť si svoje. To už nikto nepovie, Ježiš Maria, oni. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli.